Keď muž zmizne, skutočne zmizne, nie zo zlosti, ale z jasnosti, začne sa diať niečo hlboké. Ona si to spočiatku nevšimne. Smeje sa, pridáva príspevky, ide ďalej. No pod povrchom tvoja neprítomnosť začína šepkať pravdy, ktoré jej ego nedokáže umlčať. Nejde o manipuláciu. Ide o premenu. Pretože v momente, keď muž príjme pokoj namiesto naháňania, celá dynamika sa zmení. Dnes odhalíme, čo sa naozaj deje tesne pred tým, než začne ľutovať, že ťa stratila. A prečo sa tvoje ticho stane najsilnejšou správou, akú kedy dostane? Zostaň až do konca, pretože keď pochopíš tento posun, už nikdy nebudeš naháňať niečo, čo narúša tvoj pokoj. Bod číslo 1. Pokoj pred jej zmätkom. Spočiatku sa cíti istá, až príliš istá. Presviedča samu seba, že sa vrátiš, že tvoje ticho je len dočasné. V jej mysli stále krúžiš okolo nej. Stačí jedna správa, jeden slabší moment a budeš späť. Smeje sa s priateľmi, prezerá si sociálne siete a všetkým tvrdí, že je v poriadku. No pod touto sebaistotou sa začína niečo nenápadné meniť. Každá hodina bez tvojej prítomnosti narúša jej istotu. To, čo sa kedysi zdalo ako kontrola, sa mení na neistotu. Zahalená v pýche si začína klásť otázku, prečo sa neozval? Naozaj ide ďalej? Táto otázka, spočiatku malá a tichá, začína silnieť v miestach, kde kedysi žila tvoja pozornosť. Spomína si, ako ju tvoj pokoj uzemňoval. Ako sa v tvojej prítomnosti cítila videná bez potreby neustáleho uisťovania. Teraz sa tá neprítomnosť stáva ťažkou. Pokoj, ktorý kedysi brala ako samozrejmosť, jej znie v mysli ako ozvena, ktorú nedokáže vypnúť. A metie ju to, pretože nerozumie, ako muž, ktorý kedysi dával tak veľa, môže teraz zostať taký tichý, taký pokojný. Ty si však vstúpil do inej fázy. Toto je moment, keď sa tvoje ticho stáva tvojim učiteľom. Vstúpil si do rovnakého nastavenia mysle, aké mal Zeno z Kytia, zakladateľ stoicizmu, ktorý po stroskotaní lode prišiel o všetko a povedal: urobil som šťastnú plavbu, keď som stroskotal. Pochopil to, čo väčšina ľudí nikdy nepochopí, že strata často čistí cestu k múdrosti. Tak ako Zeno, aj ty si vzal to, čo ťa mohlo zlomiť, a premenil si to na palivo. Už nereaguješ, premýšľaš, už nenaháňaš, buduješ sa na novo. Každým dňom ticha získavaš späť časť seba, ktorá bola kedysi roztrúsená emóciami. A práve ten pokoj, tá vnútorná vyrovnanosť, je prvá vec, ktorú začína cítiť, že stráca spod kontroly. Pretože emocionálna prevaha nikdy nebola o slovách, vždy bola o energii. Tvoj pokoj teraz hovorí hlasnejšie než akýkoľvek argument, hlasnejšie než akýkoľvek pokus získať ju späť. Bez jediného slova jej hovorí, že už nepotrebuješ jej potvrdenie, aby si sa cítil celistvý. A toto uvedomenie ju nielen prekvapí, zneistí ju. Začne spochybňovať dynamiku, na ktorú bola zvyknutá. Bude si prehrávať spomienky a hľadať moment, keď sa všetko zmenilo. Bude sa snažiť nájsť okamih, keď si prestal reagovať. To, čo nevie, je, že tvoje ticho nie je trest, je to vývoj. Už nie si súčasťou jej emocionálneho scenára a to prázdno ju zneisťuje. V stoickej filozofii je pokojná myseľ najsilnejšou zbraňou. Marcus Aurelius napísal: máš moc nad svojou mysľou, nie nad vonkajšími udalosťami. Uvedom si to a nájdeš silu. A presne tam sa teraz nachádzaš. Ovládaš jedinú vec, ktorá je skutočne v tvojej moci. Seba samého. Naučil si sa, že pokoj nie je pasivita, ale sila. To je rozdiel medzi mužom, ktorý hľadá pokoj, a mužom, ktorý naháňa uznanie. Takže zatiaľ, čo ona sedí vo svojej rastúcej neistote, ty sedíš vo svojom pokoji. Ona reaguje, ty premýšľaš. Ona sa pýta, ty sa buduješ. Ona sa stráca v emóciách. Ty sa nachádzaš v disciplíne. A napokon si uvedomí, že tvoje ticho nebolo odstupom, ale dôstojnosťou. Okamih, keď si myslela, že sa vrátiš, bol tým istým okamihom, keď si sa rozhodol ísť ďalej. A keď to pochopí, bude to prvá iskra jej ľútosti.
2. Ilúzia kontroly mizne, kedy si verila, že ťa dokáže čítať, predvídať tvoje emócie, usmerňovať tvoje správanie a pritiahnuť tvoju pozornosť, kedy sa jej zachce. Dávalo jej to moc, alebo aspoň jej ilúziu. Myslela si, že pozná každú tvoju verziu, toho, čo sa príliš staral, toho, čo vždy napísal prvý, toho, čo nezvládal ticho. Ale teraz je niečo inak. Si pokojný, nečitateľný, pevný. Už nereaguješ na provokácie, už sa nevysvetľuješ, aby si bol pochopený. Prestal si hrať emocionálne preťahovanie, na ktorom staval jej pocit istoty. A práve tento pokoj otriasa jej svetom viac než akákoľvek hádka. Otvorí správy a všimne si absenciu tvojho mena. Prechádza staré konverzácie ako scenár z iného času, keď tvoja energia ešte patrila jej kontrole. Teraz, keď pošle niečo neurčité alebo skúsi vyprovokovať reakciu, nestane sa nič. Tvoje ticho funguje ako zrkadlo. Ukazuje jej, koľko jej sebavedomia záviselo od tvojej reakcie. Kontrola, ktorú kedysi mala, už nie je skutočná. Postupne sa rozpadá a nahrádzajú zmätok a zvedavosť. A práve tu ožíva stoicizmus v praxi, nie v teórii. Aristo-of-Chios učil, že múdry človek zostáva nepohnutý tým, čo nemôže ovládať, nevyzdvihnutý chválou ani zničený odmietnutím. Prestávaš riadiť jej predstavu o tebe a začínaš ovládať svoju predstavu o sebe. Tvoj pokoj sa už neprispôsobuje jej náladám ani jej tichu. Vybudoval si niečo, čo na svoju existenciu nepotrebuje jej súhlas. Je to ironické však? Pokoj, ktorý kedysi označila za odťažitosť, sa teraz stal tým, čo znovu priťahuje jej pozornosť. Pretože vo svete, kde každý naháňa uznanie, muž, ktorý dokáže zostať v tichu, bez potreby vysvetľovať sa, ospravedlňovať sa či reagovať, sa stáva nezabudnutelným. Začína si uvedomovať, že tvoje ticho nie je odstup. Je to disciplína. Nie si chladný, si vyrovnaný. A takúto energiu nemožno kontrolovať. Dá sa len rešpektovať. Toto je moment tesne pred tým, než nastúpi ľútosť. Keď začína chápať, že muž, o ktorom si myslela, že ho dokáže predvídať, sa stal niekým, koho nedokáže nahradiť. Tvoj pokoj sa stal jej zmätkom. Tvoje ticho sa stalo jej lekciou. Tvoja odťažitosť sa stala okamihom, keď sa jej ilúzia konečne rozpadla. Práve v tomto tichu sa začína reflexia. Nie len pre ňu, ale aj pre teba. To, čo sa kedysi zdalo ako strata, je teraz jasnosť. Prestal si sa snažiť dokazovať svoju hodnotu a začal si ju jednoducho stelesňovať. Ona sa prostredníctvom tvojej neprítomnosti učí, čo v skutočnosti znamenala tvoja prítomnosť. To je ten paradox. Keď prestaneš naháňať, pravda ťa napokon dobehne. Zastav sa na chvíľu a zamysli sa nad touto zmenou. Ako pokoj nahrádza tlak, ako mier vystrieda potrebu kontroly. Podiel sa o svoje myšlienky nižšie, alebo jednoducho napíš. Pokoj je moja sila. Poďme sa pozrieť na to, čo nasleduje na tejto ceste. Číslo 3. Spoločenská maska praská. Navonok vyzerá v poriadku. Selfie fotografie, smiech, nové dobrodružstvá, všetko starostlivo upravené, aby rozprávalo príbeh o sile a slobode. Priatelia komentujú srdiečkami a ohnivými emotikonmi, hovoria, ako šťastne vyzerá, ale za každým príspevkom je váhanie. Jemná pauza pred kliknutím na zverejnie, zverejniť. Tichá nádej, že to možno uvidíš. Nie je to sebavedomie, ktoré ukazuje, je to maskovanie. Snaží sa presvedčiť svet, aj samu seba, že ju tvoja neprítomnosť nezasiahla. No keď svetlá zhasnú a hluk utíchne, predstavenie sa rozpadne. Smiech pôsobí nútene. Ticho je ťažšie. A začína si uvedomovať, že predstierať, že je v poriadku, je oveľa vyčerpávajúcejšie, než si priznať, že nie je. Toto je to, čo sa deje tesne pred tým, než začne ľutovať, že ťa stratila. Je to bod zlomu medzi ilúziou a pravdou. Spočiatku si myslela, že odchodom alebo ignorovaním získala kontrolu.
Verila, že budeš ďalej krúžiť okolo nej, ozývať sa, reagovať, dokazovať, že ti stále záleží. Ale teraz sa ticho natiahlo oveľa ďalej, než očakávala. Nenaháňaš ju, nevysvetľuješ sa. A práve to mení všetko. Stal si sa pokojným, vzdialeným, nedotknutelným. A to ju znervózňuje, pretože zatiaľ, čo ona iba predstiera pokoj, ty si ho skutočne našiel. Tvoja nehybnosť odhaľuje jej chaos. Prichádza tichý, no silný moment, keď prechádza svoj vlastný profil a uvedomí si, aké prázdne to všetko pôsobí. Večierky, noví ľudia, popisy o sebaláske. Je to len hluk, ktorý má prekryť ozvenu tvojej neprítomnosti. Vtedy začne cítiť rozdiel medzi pozornosťou a skutočným spojením. Dáv jej môže tlieskať, no nenahradí pokoj, ktorý kedysi cítila v tvojej prítomnosti. Muž, ktorého odmietla, je teraz ten, ku ktorému sa jej myšlienky neustále vracajú. Ty však vidíš cez masku, nie s horkosťou, ale s múdrosťou. Pochopil si, čo myslel stoický logik Chrysippos, keď povedal, že múdry človek sa nenechá oklamať zdaniami. Už nehľadáš potvrdenie svojej hodnoty ani od nej, ani od nikoho iného. Uvedomil si, že pokoj nie je niečo, čo sa zverejňuje. Je to niečo, čo sa praktizuje. Nachádza sa v skorých ránach, v disciplíne, v tichu, ktoré hovorí hlasnejšie než akékoľvek hádky. Kým ona stabilitu len hrá, ty ju stelesňuješ. Tvoja vyrovnanosť sa stala tvojou tichou silou. A tu prichádza irónia. Čím viac prijímaš svoju pokojnosť, tým viac ona cíti váhu vlastného hluku. To, čo jej kedysi dávalo pocit nadradenosti, jej teraz pripomína, čo stratila. Muža, ktorý nemusel byť najhlasnejší, aby bol najsilnejší. Začína si uvedomovať, aká vzácna je taká energia. Muž, ktorý nehľadá pozornosť, no získava ju samotnou prítomnosťou. A práve vtedy sa začne rodiť ľútosť. Nie ako náhle precitnutie, ale ako pomalá, horiaca pravda, ktorá ju sprevádza všade. Pretože hlboko vnútri vie. Vie, že tie fotografie neprinášajú pokoj. Vie, že nové tváre nenahradia staré puto. A vie, že to, čo stratila, nebol len muž. Bol to pocit pokoja, ktorý pramenil z toho, že bola pri niekom uzemnenom, sebavedomom a neotrasiteľnom. Stal si sa v jej spomienkach ako stoický monument. Tichý, pevný a nepohnutelný, zatiaľ čo jej emócie sa menia ako piesok okolo neho. A práve tento kontrast, bolestivé uvedomenie, že tvoj pokoj nikdy nebol slabosťou, ale silou, je tým, čo nakoniec rozbije ilúziu. Je to moment, keď si uvedomí pravdu. Možno navonok vyzerala v poriadku, ale vo svojom vnútri nikdy nebola. Pretože pokoj sa nedá predstierať. Dá sa iba žiť. A zatiaľ, čo ona ho hrala, ty si sa ním stal. Číslo 4. Začína sa slučka spomienok. Začne prechádzať staré správy, hľadať tú iskru, prehrávať si tvoje slová, počuť tvoj hlas, ozývajúci sa v jej mysli. Každý smiech, každá správa, každý nočný telefonát teraz pôsobí ťažšie než predtým. Hľadá náznaky medzi riadkami, ktoré nikdy nič neskrývali, dúfajúc, že nájde význam, ktorý jej prinesie útechu. No nachádza len ticho, také, ktoré odráža to, čo kedysi považovala za samozrejmosť. Pokúša sa znovu vytvoriť spojenie prostredníctvom digitálnych prízrakov, posúva správy hore a dole, ako by pretáčala film, v ktorom kedysi hrala hlavnú rolu, no už nad ním nemá kontrolu. Takto sa začína ľútosť. Nie slzami, ale spomienkami, ktoré už neodpovedajú. Medzitým si ty vstúpil do myslenia Epiktétos, ktorý povedal: pamätaj, nie je ten, kto ťa urazí, ťa znepokojuje, ale tvoj vlastný úsudok o tom. Prestal si dovoliť, aby spomienky diktovali emócie. Naučil si sa oddeľovať to, čo bolo povedané, od toho, čo to v skutočnosti znamenalo. Pochopil si, že pripútanosť sa často maskuje ako láska a že pokoj prichádza až vtedy, keď prestaneš bojovať s tým, čo sa už stalo. Už nehľadáš uzavretie. Ty ho stelesňuješ. Zatiaľ, čo ona sa prehrabáva v minulosti,
a snaží sa znova cítiť videná, ty kráčaš v prítomnosti, uzemnený, pokojný a nedotknutelný. V tomto posune je tichá sila. Už necítiš nutkanie odpovedať, vysvetľovať, pripomínať jej svoju hodnotu. Naučil si sa, že potreba uznania je len ďalšou formou emocionálnej závislosti. Ako stoik čeliaci vlnám, necháš spomienky narážať, no neutopíš sa v nich. Necháš ich prejsť, vezmeš si ponaučenie, ale váhu necháš za sebou. V tom je rozdiel medzi tebou a ňou. Ona si spomína, aby znovu prežívala. Ty si spomínaš, aby si pustil. A práve vtedy v jej hrudi začína kvitnúť ľútosť. Uvedomí si, že správy, ktoré znovu číta, už nie sú o tebe. Sú o tom, kým bola, keď si sa o ňu staral. Sú o verzii seba samej, ktorá sa cítila vyvolená, vypočutá, pochopená. No táto verzia existovala len v tvojej prítomnosti. Bez teba odraz bledne. To, čo kedysi považovala za stabilitu, teraz vidí ako niečo vzácne, druh emocionálnej zrelosti, ktorú si nevážila, keď ju mala. A kým ona prehráva príbeh a snaží sa zmeniť jeho koniec, ty si už napísal novú kapitolu, v ktorej pokoj nie je niečo, čo hľadáš u iných, ale niečo, čím si. Pretože keď sa stoický muž naučí ovládať pamäť, nevymaže minulosť, presiahne ju. Číslo 5. Ticho zosilnie. Spočiatku bola tvoja neprítomnosť len tichom, ako jemná pauza po dohraní piesne. Nahovárala si, že je to dočasné, že si len dávaš prestávku, že sa nakoniec vrátiš. No čas má spôsob, ako odhaliť to, čo slová nedokážu. Dni plynú, správy zostávajú neprečítané, telefón ostáva nehybný a to, čo kedysi pôsobilo ako priestor, teraz pôsobí ako prázdnota. Ticho, ktoré kedysi vítala, začalo ozývať sa ozvenou. Cíti ho ráno, keď sa zobudí a zo zvyku skontroluje telefón, len aby našla nič. Cíti ho v piesňach, ktoré ste kedysi zdieľali, kde každý verš zrazu znie ako spomienka, ktorú si vtedy nedokázala vážiť. Najprv sa ho snaží prehlušiť priateľmi, novými príspevkami, nočnými rozptýleniami. Smeje sa hlasnejšie, je zaneprázdnenejšia, no ticho nezmizne. Práve naopak, čím viac pred ním uteká, tým hlasnejšie sa stáva. Pretože to ticho nie je len tvoje, je aj jej. Je to zvuk jej svedomia, ktoré si začína uvedomovať, čo stratila. Neprítomnosť tvojho hlasu, tvojho pokoja, tvojej starostlivosti. Začína na ňu doliehať ako váha, ktorej sa nedokáže zbaviť. Premýšľa, či si teraz šťastnejší. Či niekto iný cíti tú stabilitu, ktorú kedysi brala ako samozrejmosť. Medzi tým si vstúpil do iného druhu ticha, nie osamelého, ale oslobodzujúceho. Tak ako Kleantes, ktorý v noci nosil vodu a cez deň študoval filozofiu, si pochopil, že sila nepotrebuje potlesk. Stal si sa trpezlivejším, ukotveným, vedomým. Už nehľadáš potvrdenie ani vysvetlenia. Nechávaš svoju vyrovnanosť hovoriť za seba. Takýto pokoj je vzácny. Nerodí sa z pýchy, ale z mieru. Uvedomil si, že kontrola neznamená nútiť veci, aby sa stali podľa tvojich predstav. Znamená ovládať svoju reakciu na ne. Ona tento posun cíti, aj keď si to neprizná. Energia, ktorá ťa kedysi obklopovala, ten pokoj, ktorý si mýlila s nezáujmom, ju teraz priťahuje silnejšie, než kedykoľvek predtým. Tvoje ticho, ktoré ju kedysi mátalo, sa teraz mení na tajomstvo. Začína sa pýtať, či ťa vôbec niekedy skutočne poznala, alebo bola príliš sústredená na seba, aby si všimla hĺbku pod tvojim pokojom. A ako to ticho rastie, rastie aj jej uvedomenie. Nejde o to, že si prestal cítiť. Ide o to, že si konečne prestal dokazovať, že cítiš. Naučil si sa nachádzať silu v zdržanlivosti, pustiť bez zatrpknutosti, ísť ďalej bez hluku. V tichu, ktoré si vytvoril, vidí, čo stratila. Nielen teba, ale aj verziu samej seba, ktorá sa pri tebe cítila bezpečne. A v tom je irónia. Kým ju prenasledujú ozveny minulosti, ty si našiel harmóniu v prítomnosti.
Tvoje ticho už nie je neprítomnosť. Je to povýšená prítomnosť. Je to druh ticha, ktorý hovorí o raste, dôstojnosti a pokoji. A keď si to konečne uvedomí, keď pochopí, že ticho, ktoré počuje, nie je len absencia teba, ale vzostup tvojej sily, vtedy sa skutočne začne ľútosť. Nadýchni sa. Toto je bod zlomu, kde sa príbehy menia. Ak si niekedy zažil, že sa ticho zmenilo z prázdneho na posilňujúce, čo ti o sebe odhalilo? Ktorá myšlienka s tebou najviac rezonovala? A prečo? Alebo ak chceš tento moment jednoducho spečatiť, napíš: Volím tichú silu. Teraz pokračujme. 6. Strach z nahradenia sa vkráda. V tejto fáze začne jej predstavivosť pracovať proti nej. Najprv sa to snaží ignorovať. Predstavu, že ideš ďalej, že sa znovu smeješ a že ten pokoj, ktorý kedysi poznala, teraz patrí niekomu inému. No myseľ je neúprosná. Jedna tichá noc vystrieda druhú a zrazu si to prehráva v hlave. Ty sedíš oproti inej žene a usmievaš sa rovnakým spôsobom, akým si sa kedysi usmieval na ňu. Počúvaš ju s rovnakou trpezlivou pozornosťou, ktorú považovala za samozrejmosť. Nebolí samotný obraz, boli uvedomenie, že niekto iný môže prežívať pokoj, ktorý ona kedysi odmietla. Stal si sa živým kontrastom k jej chaosu. Prechádza správy, lákajú napísať, ale zastaví sa. Pýcha jej šepká, že by nemala, strach jej vraví, že už môže byť neskoro. Toto napätie ju drží hore v noci. Vždy, keď vidí tvoje meno, no žiadnu novú správu, zvierajú na hrudi. Premýšľa, či si prestal cítiť, alebo ešte horšie, či si ju už citovo nahradil. Lenže neuvedomuje si, že si ju nenahradil inou ženou. Nahradil si jej prítomnosť cieľom. Stal si sa podobný učeniu Posidonius, stoika, ktorý hovoril, že emócie strácajú moc, keď ich vedie rozum. Muž, ktorý vládne sebe, nemôže byť ovládaný nikým iným. A presne to si urobil, prestali ťa viesť žiarlivosť, odpor či túžba. Namiesto toho si znovu získal kontrolu, nie nad ňou, ale nad vlastným pokojom. Už nehľadáš potvrdenie hodnoty, ty ju stelesňuješ a práve to ňou začína otriasať. Tichá sila muža, ktorý už nereaguje. Začne si pamätať, aký si bol stabilný, ako tvoja pokojná energia ukotvovala jej emócie. Teraz, bez nej, všetko pôsobí nestabilne. Nedokáže tvoju prítomnosť nahradiť rozptýleniami, novými ľuďmi ani dočasnou pozornosťou, pretože pokoj, ktorý raz pocítila, zanechal stopu. A tvoj pokoj sa stal jej tieňom. Strach z nahradenia v skutočnosti nie je o inej žene. Je o tom, že už nie je stredom tvojho pokoja. Muž, ktorého poznala, ten, čo sa staral a dával, teraz dáva tú energiu niečomu väčšiemu, svojmu rastu, poslaniu a disciplíne. A s tým nedokáže súťažiť. Vtedy začína ľútosť. Nie hlučne, ale potichu, ako tieň, ktorý sa každý deň zväčšuje. Uvedomí si, že nestratila pozornosť. Stratila rovnováhu. A vtedy jej to dôjde. Ty si sa neposunul ďalej. Ty si vyrástol. 7. Pýcha sa začína lámať. Povedala, že nikdy nenapíše prvá, nikdy sa neozve. Ale pýcha je ťažká a ticho ju robí ešte ťažšou. Každý deň odoláva tomu, aby ti napísala, jej zvedavosť začína byť silnejšia než jej ego. Otvorí tvoje chatové okno, napíše pár slov a potom ich vymaže. Prechádza si vaše staré konverzácie a nahovára si, že si len spomína. V skutočnosti však cíti ťah neprítomnosti, bodnutie zo straty emocionálnej istoty. Pýcha jej hovorí, aby si zachovala odstup. Emócie jej však šepkajú, že prehrala už vtedy, keď ťa nechala odísť. Medzitým stojíš tam, kde sa len málo ktorý muž rozhodne stáť, v pokojnej odťažitosti. Stal si sa podobným ako Kato mladší, stoik, ktorý odmietol ustúpiť zo svojich princípov, aj keď ho svet okolo neho tlačil k poslušnosti. Riadíš sa tým istým kódexom. Už nereaguješ impulzívne. Reaguješ rozumne. Nevyhľadávaš potvrdenie, ani sa nesnažíš dokazovať svoju hodnotu reakciami.
Naučil si sa, že ticho nie je slabosť. Je to jasnosť. Je to signál, že si znovu získal kontrolu nad tým, na čom skutočne záleží. Nad sebou. Začína si všímať rozdiel. Muž, ktorý kedysi odpovedal okamžite, sa teraz pohybuje s úmyslom. Ten, ktorý sa kedysi vysvetľoval, teraz hovorí činmi alebo ich absenciou. A to ju zneisťuje, pretože tvoj pokoj bol kedysi smerovaný k nej. Teraz je presmerovaný na tvoj rast, tvoju prácu, tvoj vnútorný mier. Tento posun energie z vonkajšieho na vnútorné vytvára neviditeľnú vzdialenosť, ktorú nedokáže prekonať žiadne zverejňovanie fotiek, večierky ani predstieranie. Najprv si myslela, že tvoje ticho je tvrdohlavosť. Teraz pôsobí ako sila. Cíti, že si sa stal neotrasiteľným. A toto uvedomenie v nej niečo láme. Každý večer si nahovára, že je v poriadku, že sa posunula ďalej. No keď svet stíchne, pýcha stráca hlas a zostáva len ozvena toho, čo kedysi podcenila. Tvoja vyrovnanosť, tvoja trpezlivosť, tvoja vzácna dôslednosť. To je moment, keď sa jej pýcha začne otriasať. Pretože konečne chápe to, čo stoici vždy učili. Sila nepramení z kontroly nad inými, ale z ovládania seba samého. Prestal si sa snažiť prinútiť ju, aby videla tvoju hodnotu. Namiesto toho si sa stal mužom, ktorý už nepotrebuje jej uznanie, aby sa cítil celistvý. A práve to ťa robí nezabudnutelným. Nie preto, že si zmizol, ale preto, že si sa povzniesol nad hluk s tichou dôstojnosťou. Číslo 8. Zrkadlo uvedomenia. Tvoje ticho sa stáva jej zrkadlom. V ňom konečne vidí samu seba. Hádky. Ľahostajnosť. Slová, ktoré už nemôže vziať späť. Ľútosť začína reflexiou. A reflexia začína neprítomnosťou. Keď si bol stále prítomný, mohla sa vyhovárať. Mohla obviňovať, odvádzať pozornosť alebo sa skrývať za pýchu. No keď hluk ustane a už tu nie je nikto, kto by reagoval na jej nálady alebo ju upokojoval, keď zájde príliš ďaleko, ticho začne hovoriť. Hovorí o všetkom, čo prehliadla. Tvoju trpezlivosť, tvoju stabilitu, tvoju pokojnú prítomnosť, ktorá nikdy nevyžadovala pozornosť, no vždy prinášala mier. Spočiatku sa tomu zrkadlu bráni. Prechádza staré fotografie, číta tvoje staré správy a snaží sa nájsť dôkaz, že problém bol v tebe, že mala pravdu. No čím viac hľadá, tým viac vidí vlastný odraz, verziu seba samej, ktorú už celkom nespoznáva. Takto sa začína ľútosť. Nie je to náhly náraz emócií. Je to pomalé rozmotávanie sebauvedomenia. Sebavedomie, ktoré jej kedysi hovorilo, že ťa nikdy nebude postrádať, sa začína chvieť pod váhou pravdy. Hieroklés, ďalší stoický mysliteľ, učil prostredníctvom kruhov záujmu, že pokoj začína vo vnútri a až potom sa rozširuje navonok. A presne to si urobil ty. Prestal si sa snažiť opravovať alebo vysvetľovať niečo, čo nikdy nebolo tvoje, na opravu. Stiahol si svoju energiu z toho, čo ťa vyčerpávalo, a presmeroval si ju k tomu, čo ťa obnovuje, k tvojmu cieľu, disciplíne a pokoju. Kým sa kedysi opierala o tvoj pokoj, aby si utíšila svoje búrky, teraz zostala sama s turbulenciou, ktorej sa odmietala postaviť. Tvoje ticho sa stalo zrkadlom, nie trestom, ale kontrastom. Ukazuje jej, ako vyzerá skutočná stabilita práve svojou neprítomnosťou. A ten kontrast bolí, pretože teraz si uvedomuje, že tvoja vyrovnanosť nebola slabosť. Bola to sila. Tvoja trpezlivosť nebola pasivita. Bola to majstrovská sebaovládanosť. Nikdy si nebol odťažitý z ľahostajnosti. Bol si odťažitý z múdrosti, ako stoik, ktorý sa nenechá vyviesť z rovnováhy vonkajším chaosom. Pochopil si, že skutočná kontrola prichádza zvnútra. Už nehľadáš potvrdenie, schválenie ani emocionálne drámy, aby si sa cítil živý. Našiel si niečo hlbšie, ticho, ktoré si získava rešpekt bez toho, aby si vyžadovalo pozornosť. V tom zrkadle uvedomenia po prvýkrát vidí nerovnováhu. Ty si dával konzistentnosť, zatiaľ čo ona dávala podmienky.
Ty si ponúkal pokoj, zatiaľ čo ona testovala hranice. A dochádza jej, že človek, o ktorom si myslela, že tu bude vždy, už nemusí byť. Vtedy sa pýcha láme a jej miesto zaujíma ľútosť. Nie preto, že stratila niekoho, kto ju prosil, aby zostala, ale preto, že stratila niekoho, kto mal silu odísť bez zatrpknutosti. To je krása stoického ticha. Neprenasleduje, odhaľuje. Kým ona zostáva tvárou v tvár vlastnému odrazu, ty si už vykročil vpred, ľahší, jasnejší a neotrasiteľný. Pretože muž, ktorý sa naučí ovládnuť sám seba v tichu, už nikdy nepotrebuje dokazovať svoju hodnotu. Predtým, než pôjdeme ďalej, otoč na chvíľu to zrkadlo k sebe. Kde vo svojom živote si dal svoj pokoj niekomu, kto nevedel, čo si s ním počať? Možno si bol tým, kto príliš vysvetľoval, ospravedlňoval sa, alebo sa snažil opraviť niečo, čo nepokazil. Alebo možno práve začínaš ustupovať a vidieť veci jasnejšie, presne tak, ako sme o tom hovorili. Zostaň s touto myšlienkou chvíľu. Ktorá časť sa ťa dotkla najviac? Myšlienka, že tvoje ticho sa stalo zrkadlom, alebo moment, keď si uvedomí, že tvoj pokoj bol v skutočnosti silou? Podel sa o to so mnou v komentároch. Tvoj príbeh môže byť presne tým, čo dnes potrebuje čítať iný muž. Číslo 9. Emocionálny obrat. Teraz je ona v tvojej starej pozícii. Čaká, premýšľa, preanalizúva. Začína cítiť tú istú úzkosť, ktorú kedysi spôsobovala ona, no teraz reže hlbšie. Ticho, ktoré mala kedysi pod kontrolou, sa obrátilo proti nej. Za každým, keď skontroluje telefón a neuvidí tvoje meno, to ticho dopadne inak. Už to nie je len neprítomnosť. Je to dôsledok. Uvedomuje si, že muž, ktorý sa kedysi ozýval s trpezlivosťou a starostlivosťou, už nestojí tam, kde ho nechala. A v tomto uvedomení začína rásť ľútosť. Pomaly, potichu, no neúprosne, taká, ktorá v noci šepká, keď rozptýlenia utíchnú. Medzi tým si vstúpil do iného druhu sily. Do takej, o ktorej hovoril Musonius Rufus, keď povedal, že najvyššou formou moci je schopnosť vydržať bez zatrpknutosti. Naučil si sa čeliť nepohodliu spokojom, dovoliť odstupu, aby ťa zušľachtil, nie zatvrdil. Nepraješ jej bolesť. Jednoducho už nepotrebuješ jej prítomnosť na potvrdenie svojej hodnoty. Takto vyzerá emocionálna zrelosť. Pokoj bez potreby povolenia. Premenil si to, čo ťa kedysi zraňovalo, na niečo, čo ťa dnes vedie. Zamysli sa nad tým. Ešte nedávno si bol ty ten, kto o sebe pochyboval a pýtal sa, prečo tvoja dôslednosť nestačila. No dnes má tvoje ticho váhu. Cíti ho, pretože už nie je nabité potrebou. Je ukotvené v sebaovládaní. Tá istá energia, ktorú kedysi prehliadala, teraz pôsobí vzácne, takmer nedosiahnuteľne. Stal si sa tým, čím každý stoik túžil byť. Sebestačný, nepohnutý vonkajším chaosom, no hlboko zakorenený v zmysle. Toto je krása emocionálneho obratu. Lekcia sa vždy vracia k tomu, kto ju ignoroval. Zatiaľ, čo ona je uväznená v slučkách čo keby, ak a možno, ty si už našiel poučenie v prijatí. Objavil si, čo tým myslel Epiktétos, keď povedal: trpíme viac v predstavách, než v skutočnosti. Už netrpíš myšlienkou, že ju stratíš, pretože si získal sám seba. A keď sa toto uvedomenie usadí, ona konečne začne cítiť to, čo si kedysi cítil ty. Bolesť zo straty niekoho, kto už nepotrebuje byť hľadaný. Číslo 10. Tichá premena. Zatiaľ, čo ona uviazla v kolotočí čo ak, ty si sa zmenil. Vybudoval si svoje telo, zaostril sústredenie, prehlbil vnútorný pokoj. Už nie si ten muž, ktorého opustila. Stal si sa mužom, s ktorým by jej stará verzia nedokázala držať krok. Spočiatku si to neuvedomuje, predpokladá, že si niekde tam, čakáš, premýšľaš, možno potichu trpíš. No postupne sa realita začína meniť. Vidí ťa na príspevku, počuje tvoje meno, alebo cíti tvoju neprítomnosť na miestach, kde si kedysi býval. Je tam niečo iné, prítomnosť v tvojej neprítomnosti. Vyvíjal si sa,
a je to vidieť. Žiješ to, čo učil Diogenes of Babylon. Že sloboda a pokoj neprichádzajú z toho, že máš viac, ale z toho, že potrebuješ menej. Odstránil si zbytočný hluk, prehnané premýšľanie, neustálu potrebu byť pochopený, cyklus dokazovania vlastnej hodnoty. Zredukoval si život na to, čo je skutočne podstatné. Cieľ, disciplínu, pokoj. Tvoje dni majú rytmus. Pohybuješ sa so zámerom, hovoríš jasne, premýšľaš vyvážene. Každé opakovanie v posilňovni, každá sústredená hodina práce, každý tichý večer o samote pridáva ďalšiu vrstvu sily, ktorá nekričí, ale vyžaruje. A práve toto vyžarovanie začína cítiť aj z diaľky. Nie je to arogancia, nie je to pomsta, je to pokoj. A ten pokoj ju zneisťuje, pretože je to jediná vec, ktorú nikdy nedokázala nájsť, keď mala tvoju pozornosť. Kedysi si myslela, že môže definovať tvoje emócie svojimi činmi, že môže ovládať tvoju radosť, tvoj smútok, tvoju túžbu. Teraz však vidí verziu teba, ktorá sa už neohýba pod vonkajšími okolnostiami. Stal si sa tým, čo stoici nazývali sebestačnosťou v cnosti. Tvoj pokoj už nereaguje, jednoducho je. Zatiaľ, čo ona prehráva spomienky a prezerá si momenty, ktoré ťa už nedefinujú, ty si vstúpil na vyššiu úroveň bytia, takú, ktorá neprosí o pozornosť. Nenaháňaš. Priťahuješ. Energiou, tichom, majstrovstvom nad sebou. Tvoje mlčanie sa stalo vyhlásením. Nie zatrpknutosti, ale rovnováhy. To je tichá transformácia, ktorú nikdy nečakala. Muž, ktorý kedysi dával všetko, teraz dáva len prítomnosť. A práve táto nevyslovená evolúcia, pokojné, disciplinované znovuzrodenie, sa stáva jej najväčšou ľútosťou. Bod 11. Moment, keď to konečne pocíti. A potom to príde. Tichý, nezameniteľný okamih jasnosti, keď si uvedomí, že si bol pokojom, ktorý už nikdy nenájde. Nepríde to hneď so slzami, ani dramatickou ľútosťou. Vkradne sa to počas obyčajných chvíľ. Keď sa svet na chvíľu stíši. Keď nie je nič, čo by rozptýlilo jej myseľ. A práve tam, v tom tichu, pocíti pravdu. Možno je to vtedy, keď začuje pieseň, ktorú si kedysi púšťal, alebo keď sa jej rozsvieti telefón a na zlomok sekundy si želá, aby tam bolo tvoje meno. Vtedy jej to dôjde. Nebol si len ďalší muž v jej živote. Bol si stabilný rytmus, ktorý držal jej svet, aby sa netočil príliš rýchlo. Nejde o to, že stratila teba. Ide o to, že stratila pokoj, ktorý s tebou prichádzal. Pamätá si, ako tvoj hlas nikdy nestúpal v hneve, ako tvoja prítomnosť mala uzemňujúci účinok, vďaka ktorému sa cítila bezpečne, hoci si to ani neuvedomovala. Teraz, v tvojej neprítomnosti, sa ten pokoj zdá ako luxus, ktorý si nemôže dovoliť. Každý muž, ktorého po tebe stretne, pôsobí ako hluk, hlasný, nepredvídateľný, hľadajúci. A práve v tom porovnaní začína rásť jej ľútosť. Stal si sa tým, čo opisoval Seneca, mužom, ktorý ovládol sám seba. Ovládol si najvzácnejšiu disciplínu, odpútať sa s gráciou, zostať pokojný uprostred emocionálnych búrok a odísť bez zatrpknutosti. Nezmizol si, aby si ju potrestal. Zmizol si, aby si chránil svoj pokoj. A zatiaľ, čo ona stále hľadá uzavretie v rozhovoroch, ktoré sa nikdy nestanú, ty si ho už našiel v tichu. Každé tvoje rozhodnutie teraz nesie tichú istotu. Buduješ sa, rastieš, stávaš sa. Tvoje zameranie sa presunulo z jej uznania na tvoj cieľ. Ako učili stoici, majstrovstvo nie je o kontrole nad inými, ale o kontrole nad sebou. Už neprenasleduješ to, čo ťa vyčerpáva, ani nevysvetľuješ, ako vyzerá pokoj. Ty ho žiješ. A práve to cíti najviac. Rozdiel medzi tým, kým si bol, a tým, kým si sa stal. Muž, ktorého opustila, hľadal rovnováhu. Muž, ktorým si teraz, je rovnováha. Tvoje ticho, kedysi považované za ľahostajnosť, teraz hovorí hlasnejšie než slová. Hovorí jej, že si prerástol potrebu jej potvrdenia, že tvoje šťastie už nezávisí od jej pochopenia.
A toto uvedomenie je tichá bolesť, ktorej sa nevie zbaviť. Pretože keď sa muž naučí vládnuť svojim emóciám, stáva sa nedotknuteľným. Tvoj pokoj sa stal zrkadlom, do ktorého sa bojí pozrieť, odráža všetko, čo stratila, aj všetko, čo si získal. A v tom tichu, v tom nerušenom pokoji, to konečne cíti váhu toho, čo nechala uniknúť. Keď odídeš pokojne na miesto hnevu, stane sa niečo silné. Jej pýcha sa vytratí, jej istota sa otrasie a tvoje ticho začne hovoriť hlasnejšie než jej slová. Začne chápať, že tvoj pokoj nikdy nebol slabosť, bola to sila. Prestal si dokazovať svoju hodnotu a začal si ju žiť. A práve vtedy ju zasiahne ľútosť. Nie cez tvoju neprítomnosť, ale cez tvoju premenu. Takže ak si sa dostal až sem, zapamätaj si. Pokoj sa nenachádza v naháňaní. Nachádza sa v ovládnutí seba samého. Pokračuj svojou cestou s cieľom a jasnosťou.